Mati, kam ideme teraz? Hore. Kam hore? Neviem. Ideme na Bobovú čo? Dráhu. Dráhu. Vieš, ako sa volá to mesto, kde sme teraz? Neviem. Donovali, povedz. Donovali. Donovali. A je tu krásne? Áno. A čo sme teraz videli tam hore v oblakoch? Čo sme tam videli? Neviem. Padaky? Áno, padaky také. Ľudí na paraglidingoch. Ľudia paraglidujú, no. Mama, už netoč. Ideme dole kopcom. Však dobre, však si natočíme celú cestu. Dobre? Jej. To je dlhá dráha, to nie je taká ako v Bratislave, táto je oveľa dlhšia, vieš? Čo je? Toto je hrozná dlhá. Tešíš sa? V A prírode? potom ja budem smutný, lebo ja budem tak dlho To čakať. nebudeš tak dlho čakať, to je 5 minút, dobre? Toto je aká krásna príroda. Ideme dole? No, ideme dole, takže keď to dáš dopredu, ideš rýchlejšie, áno? No, už ideš, keď to dáš dopredu, tak sa to zrýchli. No, dávaj. No, daj to rýchlejšie. Vydávam. Keď to dáš k sebe, tak to pribrzdíš trošku. Môžeš aj rýchlejšie, neboj sa. Mati, dobre? Môžeš rýchlejšie, neboj. Spomal. Prekvapil, čo? Spomal, tam bolo napísané, že spomal. Spomal, Mati. Prečo? Tam to bolo napísané. No, môžeš pustiť ešte do konca, aby sme prišli. Dobre bolo? No.